Vládni podvodníci na čele s Darebákom, Šutajom, Eštokom včera oznamovali celému Slovensku, že minimálna mzda od nového roka pôjde hore o plus minus 100 eur. Pravdou však je, dámy a páni, že minimálna mzda od nového roka pôjde hore o plus minus 69 eur v čistom. A títo podvodníci to robia v čase pred konsolidáciou, kedy vytvárajú takú dymovú clonu, že najprv Slovensku a ľuďom hodia tých 69 eur v čistom, no na druhej strane onedlho predstavia konsolidačný balíček, ktorý vám vyťahne týchto 69 eur a navyše prídete aj o to, čo dostávate teraz. Títo vládni darebáci nám už zobrali daňové bonusy, rodičovské dôchodky, zvýšili nám dane, zaviedli transakciu, nám zvýšili diaľničnú známku, zvýšili vyše 900 poplatkov, zdravotné odvody a tak ďalej. Vliezli ľuďom do peňaženiek, no seba pripravili na všetku tú drahotu, ktorá dnes je v obchodoch a zvýšili si svoje platy o 5000 eur. Ľuďom dajú 69 eur v čistom a ešte od nich aj zoberú tých 69 eur a ešte aj to, čo dnes dostávajú, no sebe nezoberú nič. Takíto darebáci a podvodníci nám nezvládnu a ako to slušne povedať, nedajte sa okabátiť, priatelia, aby v nasledujúcom volebnom období nevládli takýto tragédii na čele so Šutajom, Eštokom a Ficom, ale aby prišla naozaj zodpovedná vláda, ktorá nebude pozerať na to, že politici by si mali žiť v čase konsolidácie hojne a ľudia horšie, ale naopak. Škrtiť opasky majú v prvom rade politici, štát a až tak ľudia. A nie, že im sa tu podhodí nejakých 69 eur v čase konsolidácie, keď idú oznamovať ďalšiu, tretiu konsolidáciu, ktorá im zoberie tie peniaze a zoberie im ešte aj navyše to, čo dnes majú. Nedajte sa naozaj oklamať a verím tomu, že pri najbližších parlamentných voľbách ukážeme Šutajovi, Eštokovi a Ficovi, kde je ich miesto. Na smetisku politických dejín. Majte sa pekne a držme si prsty. Štátu nakope 15 000 antistresových loptičiek, ale Lukášovi liečbu preplatiť nechce. Táto vláda počas tohto leta dá 2 milióny eur na papalášske oslavy. Nakupujú sa takéto potrebné veci, ako sú napríklad antistresové loptičky, prší plášťa, cukríky, sadam na plážový tenis alebo košele z kávových zrn. Ja mám napríklad z bavlny celkom pôjde. Pritom na Slovensku sú tisíce ľudí, ktorí doslova zomierajú preto, lebo táto vláda im tvrdí, že na lieky pre nich nemá peniaze. Ale na cyrilometodických oslavách sa našlo 80 eur na pečeného býka. A týchto 80 mohlo niekomu zachrániť život.